Takže prechádzka, ale nielen tak hociaká, nielen taká s obyčajným cieľom, ale s cieľom, ktorý je niečom výnimočný. Výnimočný práve v tom, že dnes je doba AI a tých informácií máme veľa, ale čo tu chceme zdieľať je prežitok. Chceme zdieľať prežitok, ktorý sa skutočne zakorení v tebe. Chceme zdieľať prežitok, ktorý ťa posunie v živote, ktorý ťa posunie v podnikaní. A preto sme vymysleli turistiku alebo skôr prechádzku, kde sa stretneš skvelých ľudí, ktorými sa môžeš inšpirovať, nájdeš tam hodnotné skúsenosti a ako to už evolúcia zariadila, náš mozog sa vyvíjal v pohybe a práve preto sme to spravili turistiku alebo takým jemným pohybom, kde môžeš tieto všetky informácie alebo prežitky priamo zakoreniť do svojho mozgu a teda to bude aj taká neuropsychológia v praxi. Takže týmto ťa pozývam. Všetky informácie nájdeš linku dole v komente alebo priamo na tomto videu. Takže teším sa na teba, je tam obmedzený počet 12 ľudí, takže prihlás sa, kým je ešte čas. A vidíme sa na skvelej prechádzke. Maj sa krásne.